Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. A prvou otázkou je otázka, kto som ja? Ben. Kým je kto? Kto som kým im? Kim. Onlar neredeler? Kde sú? Kto je kuriatko? Kto? Kim. Kuriatko? Tavuk. Je. Yer. Aby bolo sloveso na konci. A to opytovacie zámeno väčšinou býva tam, na tom mieste vo vete, kde očakávame odpoveď. Kto je kuriatko? Ja. Takže je to na prvom mieste tá odpoveď. A na prvom mieste aj to opytovacie zámeno. Kuşlar nerede? Kde sú vtáci? Na vtáka mám pripravené video. Ako sa má ona? O nasil. Nasil. To isté slovičko ako. Aké je tvoje meno? Senin Adin, tvoje meno. Aké, čo, doslova, čo je tvoje meno? Bu elma kimin? Bu elma, toto jablko, čie je? Kim je kto? Kimin čie? Bu elma kimin? Hayır, neden? Nie. Prečo? Neredesin? Kde si? Başkan kim? Kto je prezidentom? Kto je prezident? Başkan? A kim kto? Perfektne.